Medzi zubami. Testuj mak. Áno. Tie zuby sú v niečom uložené. Čo máš na mysli? Uložené zuby. Primárne je to hudobník? Nie. Nie je moderátor? Nie je herec? Ani spevák tým pádom. Mohlo by ísť napríklad o povolanie, ktoré sa volá zabávač? Áno. Ktorý účinkuje v mojej obľúbenej relácii 7? Áno, je tam. Či je z Čane. Presne. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.